Takže čus, vítam vás z mojho ďalšieho videa. No v tomto videu budem hrať Dotu zase a je tam veľa itemov, čiže zase budem skladať, akože je to celkom dobrý, ako je tutoriál. Tak ak sa vám video bude páčiť, tak samozrejme nezabudnite dať like a odber na môj YouTube kanál, tak ja poďme na to. A teraz budem stavať veci od toho takého týpka, takého akoby toho liečiteľa. Neviem, ako ho ináš nazvať. Jo, zase tohto hrdinu. Jo, tenhle Supportive Vestments. Takže tiahle všetky itemy dneska budeme skladať. Takže bude zábava akože. Tak, first by som začal asi s týmhle Linkenom proste tým. Takže potrebuješ toto a toto. Tohle je Ring of Regeneration, to je ľahké, ten Ring of Regen, to by malo byť tudy, myslím. Hej, proste, že Ring of Regeneration, recipe, to už vlastne aj mám, hej. A potrebuješ ten iron, ten konárik proste, ten ultra slabý item. Tady tento, proste strašná slabota. A ešte musím pohľadať ten Ring of Regeneration, pretože moc si to nepamätám. Avšak nevadí. A potom musíte poskladať toto. Potrebujete chainmail, zase tady ten konárik a recipe. Či chainmail si rýchlo kúpime tady. A máte tady ten shield. Ten dokáže, myslím, že bariérnuť, hej, dokáže ti dodať armor, to je celkom akože dobré. A potom už iba kúpiť, a potom už iba potrebujete v podstate tieto dve itemy a tento recept, čiže to je ľahké. Nice. To musím predať. A next ideme na tento, ten splashový lifesteal, proste všetci okolo teba budú mať lifesteal, ale zas škoda, na diaľkových to neplatí, napríklad na tohto, lebo má 200 range a háže také veci, či na jeho to neplatí. Takže potrebujete recept a potrebujete tady ten ring. Akože môžete ho normálne poskladať, že sobi mask si kúpite tudy a kúpite si ten Ring of Protection, ale dá sa to aj tak, že keďže recept je zadarmo, no, neexistuje recept, tak to iba kliknete a máte. Takže to je taká skratka v týchto verziách. A potom potrebujete Mask of Death, a potom ešte potrebujete ten Hadress of Rejuvation. Jo. To by tu malo byť, myslím. Niekde tu. Ale že potrebujete takú tú vec, čo vás regeneruje. Takú tú proste vec, čo vás bude regenerovať. A to je v podstate ten item. Akože fakt neviem, kde to je. Za 500. To by tu musí fakt byť. No, avšak to nevadí, vy to iste viete. A next potrebujete, no, proste next si poskladáme tenhle Medallion of Courage. To stačí iba kliknúť a máte to poskladané, ale ja to budem učiť takto. Takže potrebujete Blightstone, to je tady ten, čo znižuje armor. Potom potrebujete Sobi Mask. Ten je tudy. A potom potrebujete Chainmail. A máte hotovo. To je ďalší. A je tam potrebujete pak je také, že Arcane Boots. To je ľahučké. Tam iba kúpite Boots of Speed a ten Gemik na manu. Hej, tady je. A to vám robí takú schopnosť, že môžete si replišnúť manu aj pre kamošov. Čiže napríklad, keď ja si píknem ďalšieho hrdinu, tady toho robota, tak
keď ja tohle kliknem, počkaj, ešte dám toto, že on zakúžil, ja dám toto a rovno instantne mu to refieldlo manu. Čiže je to v 9 strane, zhruba potiaľ to niekde a je to celkom dobré, akože celkom rýchlo sa to cooldownuje, proste veľmi dobrý item. Ďalej je pipa. Potrebujete... myslím, že... Hej, potrebujete tú vec za 1700, hej, toto. Počkať, nie. Hood of AI. Toto. Potrebujete ten cloak, tudy tak je. Tento. Magic resistance. Pak potom potrebujete Ring of Health a Ring of Regeneration. Čiže Ring of Health je tudy a Ring of Regeneration, ten je zase tak, kde preč. Asi som slepý. Kamu, ono to tu proste není. Kamu, ja tomu vôbec nechápu. No, ale že to potom, to pak poskladáte toto. Počkaj, on nakupuje tady ten týpek. Podaj preč. Rip. A máte v podstate tú vec a pak na tú pipe ešte potrebujete takú vec, ten Hadress of Reuvation, to je toto, a to je zase, že Ring of Regeneration, Aurum, Innerwood Branch a tá, a pak sa vám to poskladá, ale ja pořád neviem, kde ten Ring of Region, však to nevadí. Však to nevadí. A ďalej si ideme poskladať tady to. Ten, to v podstate dodáva movement speed, aj takú auru na attack speed. A zároveň to aj dodáva také, že keď to zapneš, tak ťa to fakt veľmi zrýchli, aj tvojich kamošov. Tak jo, potrebuješ recept, windlace, to je tady tá vec. Pak potrebuješ Ring of Regeneration a Bracer. Ten Bracer sa skladá niekde tudy. Proste taká tá, taký ten akoby veľký prsteň. Hej, tento. To sme už skladali v minulom tutoriáli ináč. Ten by ste si mohli pozrieť. Počkajte, jak sa to ešte raz skladalo? Jaj, hento. Takže tady. A potom, už ak máte tieto dve veci, tak zase potrebujete ten Ring of Regeneration. A ten, pokud nájdete, tak je, ste celkom mohla počkať, ne, on je tudy. Ach jo. Ale, tady vidíte, že číslo 6. Čiže, máte aj tady takú auru. A keď to kliknete, tak vás to celkom hodne zrýchlilo. Tady to. Movement speed aj attack speed by vám to malo pridať. A keď to dáte fakt veľmi veľakrát, veľmi veľakrát to zakúzlíte, napríklad teraz, tak ten item sa vám nezničí, ale už to neviete zakúzliť. Čiže je tam takýto háček, že je to celkom zlé tam. Guardian Grace, potrebujete recept, Mecha Sm, to je táto, tá vec, jaj, kde to bolo, hej, toto, tam potrebujete ten, zase tento, ten Butskler, či jak. Tady to je zase Ironwood Branch, tady to. A jak to už máte, tak zase potrebujete tohle poskladať. Address of Rain, ja je to toto. Tam potrebujete ešte toto a ešte toto. A máte tamhle Mechasm. A ten má tiež takú schopnosť, jak mala
táhle tá aura, ale dodá vám to armor všetkým allies. A aj taký heal v podstate. A tiež to má auru, že regen to dodáva okolitým unitkám. To je celkom nice. Ježiš, ne, ja som to predala. Tak ja si to rovno takhle poskladám. Počkaj, ne, ja si to musím celé poskladať. Tak jo, máme takto, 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 to máme. A ďalej musíš ísť Arcane Boots, to je presne toto. Tenhle, že toto a toto. A máte toto. Je to celkom dobrá vec a dodáva to životy aj manu, keď si to zakúzlite. Tohle je akože brutálne dobré. A celkovo to stojí 5200. Ok, Urn of Shadows, tohle vám radím, to je celkom dobre, celkom hodne dobré. Ne, ja som to kúpil trikrát. Soby mask ešte. Tak. A soby mask. To je taká vec, že keď zabijete nejakého hrdinu, tak môžete zakúzliť ten urn na enemy, aby mu to uberalo, alebo kamoša. Čiže alebo seba, čiže vás to bude pomaly healovať. Celkom dobrá vec, pak je Solar Chest. Tam potrebujete Transilman of Evasion a tenhle, Medallion of Courage. Tak to si rovno poskladám, tenhle oný, Chainmail, Soby Mask a ešte potrebujete Blightstone, ja? A Transmilovanú Evasion, žiadny recept nepotrebujete, tak keď to kúpite, tak rovno sa vám poskladá táhle medaila. Táhle medaila sa skladá rôzne takých hrdinom, ako je napríklad Slardar alebo nejaký Dezolátor a vy v podstate znížite armor. To je presne to isté, jak bum bum a toto, iba to musíte zakúzniť. A stojí to 0 many, má to rýchly cooldown, proste tiež je to celkom dobre. Tak, to boli všetky itemy od Supportive Vestments. Tak, ak sa vám video páčilo, tak samozrejme nezabudnite dať like a odber na môj YouTube kanál, pretože už sme veľmi blízko pri 200 odberateľoch a keď to dáme, tak bude celkom zábavný špeciál. Tak ja, uvidíme sa na budúce, no a čus!